Dóm svätej Alžbety a špeciálny kameň. Jedna z košických legend sa viaže k dómu svätej Alžbety. Keď vraj v stavbe nájdete a potlačíte ten správny kameň, padne celý tento veľký chrám. Povesť hovorí, že košický miestodržiteľ poveril stavbou dómu talianskeho architekta s podmienkou, že do stavby zakomponuje základný kameň, ktorý keď niekto odstráni, celý dom spadne. Keďže architekt si uvedomoval, že by tým dal mešťanovi obrovskú moc, rozhodol sa, že úlohu splní tak, že základný kameň urobí dutým a schová doňho plány s vyznačením tohto zraniteľného bodu. Ak by ste sa náhodou rozhodli túto najvyhľadávanejšiu pamiatku Košíc navštíviť, tak určite neprehliadnite Kráľovské schodisko, ktoré je jedným z 5 dvojitých točitých gotických schodísk v Európe. Taktiež za pozornosť stojí aj celokovový oltár, ktorý je údajne jediným v Európe. A čerešničkou na torte budú pre vás zaručené výhľady z veže. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalšiu legendu, ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.